A to je všechno? Pane ministře. Tento program vám prináša DVD Paci Pac, pesničky pre vaše detičky. Paci Pac, s nami sa smej! No, tak to bola iba taká scénka na úvod, lebo Takže pozdravujeme vás, dobrý večer, takže live from New York, it's Saturday night. Naživo z New Yorku, v sobotu večer vysielame, no. Takže máme tu veľa vecí, ale v prvom rade už konečne sa mi toľko sa ma pýtajú, a čo s tou výstavou v tom videu, kde máme rozhovor s pánom